Chodíme, hasičom zatlieskame, aby mi pobrátil lepšie od ruky. Hello. No super, takže dostali sme sa aj k druhému zranenému. Zatlieskame. No super, takže aj druhý ranený stabilizovaný. Všetci tí súťažiaci, ktorí dnes súťažili ako hasiči, takí nie profesionáli, ale lajci, sa dobre pozerajte, ak by ste chceli byť aj vy profesionálnymi hasičmi, tak by vás čakala takáto práca. Priamo v teréne. Vidíte, že je to veľmi zodpovedné, riskantné, nebezpečné a pritom príťažlivé. A ranený je už stabilizovaný, môže putovať do nemocnice. Ďakujeme veľmi pekne, zatlieskame, poďakujeme. Thank you.
Vítaj. Ahoj. Milé deti, toto bola ukážka práce záchranárov a hasičov a teraz po tejto ukážke bude nasledovať predvázanie alebo ďalšia ukážka hasičských vozidel, vozidla záchrannej služby, takže už môžete podliesť pod tú pásku.